na hranici slovenského krasu. Na tejto strane. Pod tou vodou. Vodička čistá. Nejaké škrytle tam vidím. Vapence. Dobre. Nič. Ideme ďalej. A ideme k tomu kamenelomu. Najprv sa pozrieme na ten kameňolom a potom, ale keď bude tak zarastený ako toto tu, tak to bude puška potom. Sa tam pozrieme. Takú úštinu. No, to bude problém. To sú krásne pietky. Tu je vraj menší a tam trochu bližšie, odkiaľ sme prišli, väčší. Akurát včera správa dávali, že? Pozrite. No, ale my nehľadáme vapeniec. Predpokladal, že tu budú nejaké hadiky, preto som si zobral aj vysokú obuv. To je hadik nenapadný. Volá sa to hadik hovienkový. Thank you.
tam je jeden, tu je druhý. Pomyslíte, bude ma čakať ďalší? To je uzovka. Je to užovka, pretože retenice sú kratšie. Sú oveľa kratšie. No. A teraz pekne. Našiel som jeden jemnozrný agregátik kalcitu. Opa, sa mi rozpadol v ruke. Jemnozrný. Tu. Pekne vidno tie kryštáliky kalcitu. A tu. A tu ďalší. Pozrite sem. Pekná vzorka. Kryštáliky kalcitu. A vápenec. A tu som videl. Steblovitý agregáti. Kde som ho videl? Kalcitu. Tu. Pozrite sa. Vápenec ma zapíhať. Čipne. Pozrite se. Krásne kamienky. Len to je pravda. Pozrite. A opäť na vapenci. No to, že veľa toho miesta nemám. Zobral som si len takú bočnú kalcitku, ale na vzorky mi úplne stačí. Pár vzoriek si zoberiem a to mi bude stačiť. Aj ťažko mi je ísť hore. Tak minule som chcel natočiť hada, sa mi nepodarilo a teraz hneď dvoch. Dve hadičky. Ešte pár tisíc rokov a bola by pekná vzorka. A vlastne ani nie pár tisíc rokov. Ale vidím tu chodníček. Kto ho spravil? Opa. Myslíte, že sa šmyknem? Nič je. Ďakujem.
trochu ďalej. Opa. Aj tu. Aj tu pekne vidieť. Kryštáliky. Aj tu. Tu je veľký kameň. Keby nebola taká veľká. Pozrite tu krásne. Vidno teraz. Teraz slabo vidno. Ten na tebe. Počkať. Aj to. Ja beriem. Aj to. Uj, tak to by... Dobrý nápad to bol. Hady počujem všade sa šmýkať. Iný ruksak. Tuto žalku si zoberieme. Kde je prasknutá? Treba si dávať pozor. Tu je taká cestička, ale ja mám spraviť jednu fotku. Čo ste?
jazyky tu lietajú veľké. Nechcem sa potom kotúľať dole. Tak, no by sa dalo vyniesť. Ale... No, myslím si, že sa vyberiem k rieke. Pár zoriek vyberiem. Doma si ich pekne očistím a dám fotky. Tak a ideme. Možno som sa dlho venoval tým hadom. Ešte tu som niečo videl. To bol len klam. Tam trochu ďalej je Košov most, ale teraz nemám čas, musím ísť rýchle k rieke, aby som vám ukázal nejaké tie náleziska tých kremeňov železitých, keď tam budú, no uvidíme.